mňa sa dostáva na rád Petra Marko, ktorá vidím, že je tu priamo. A zase, kým budeš stúpať hore schodami, kým si budeš pripravovať prezentáciu, nech ja poviem pár slov k tvojmu predstaveniu a je toho strašne veľa. Petra má 15-ročnú prax v Londýne. Jej práca sa pohybuje na rozhraní verejného priestoru, urbanizmu, výskumu a facilitácie. Čiže ona je tá sama schopná, ktorá je schopná vlastne zlaďovať záujmy skupín, oslovať rôzne skupiny. Prepája sociálne, ekonomické, fyzické aspekty mestskej regenerácie a je spoluautorkou ocenenej strategickej vízie Velocity Placemaking, ktorá sa zameriava na obnovu a udržateľný rast dedín rurálnych oblastí. A to je aj téma jej prednášky, prezentácie, ktorá nás čaká, Velocity ako stratégia rozvoja rurálnych oblastí. Čiže už počujete zo samotného názvu, že budeme hovoriť vlastne o tom, o využití bicyklov, krásne obrázky. Pozerám, že čo ešte o tebe povedať, ale že si zakladujúcou členkou fakulty London School of Architecture, kde si viedla výskumné think tanky, to znie tak veľmi expertne, sústredujúce sa na inovatívne modely bývania, radikálnu premenu Londýna na pešie cyklistické mesto. A musím povedať, že si sama aktívna cyklistka a vedieš tomu aj svoje dieťa. Dúfam, že sa nemýlim. OK, a máš slovo, nech sa páči. No, ďakujem, Zora. Takže ja budem mať prezentáciu v angličtine, pretože veľa terminológie z rozvoja urbanistického mám v angličtine, takže ospravedlňujem sa za nenatívnych, ale máme tu teda samozrejme aj tlmočenie pre tých, ktorí to budú potrebovať, takže môžete si dať slúchadla. Takže volám sa Petra Marka a pracujem v Marko and Placemakers. Čiže máme sídlo v Londýne, ale takisto sme otvorili pobočku v Bratislave, pretože máme rozrastajúce sa portfólio v regiónoch strednej Európy a to teda súvisí samozrejme aj s COVIDom, aj s Brexitom určite. A máme teda veľmi široké portfólio, ale všetko sa to v podstate spája pod jednou hlavičkou, spájanie ľudí, prepájanie ľudí. Ponúkame urbanistický rozvoj, samotné konzultácie a takisto ekonomické štúdie a takisto nám aj generely, alebo teda tvorba generelov takisto jednou z tém, ktorým sa venujeme a toto je z Florencu, z Prahy, 20-hektárový priestor, ale takisto aj iné ulice, ktorým sme teda sa venovali a ako už som hovorila, všetko to spája tá myšlienka alebo tá hlavička, že musíme pochopiť miesto, na ktorom pracujeme, musíme pochopiť ľudí aj teda ich spätnú väzbu, ale takisto aj ich implementovať do tohto procesu, aby aj oni porozumeli tým príležitostiam, čo všetko môžeme mať a nejde len o to pýtať sa, že čo by ste radi, ale aj to, aby sme im ukázali nejaké možnosti. A predtým, ako prejdem k týmto rurálnym stratégiám, rada by som vám priblížila môj kontext, alebo teda moje osobné angažmá v tejto v bicyklovaní, čiže mne trvalo 7 rokov, kým som sa v Londýne dostala na bicykel, aby som mohla chodiť do práce a ten kontext v Londýne, ako vidíte, nie je teda naozaj taký dobrý ako v Holandsku, alebo teda v iných takýchto metropolách cyklistických, takže sú cyklochodníky v Londýne vybudované, aj teda stále pribúdajú počas rokov, ale teda táto komunita je vlastne tá, ktorá pomáha tomu, aby sa ľudia mohli pripojiť. A keď ideme ako skupina na bicykloch, je to aj teda o tom pocite, že ste súčasťou skupiny a teda nemusíte sedieť v tej krabičke v tom aute, ale niekedy teda niekedy sú aj tie podmienky, ako vidíte na pravej strane, teda naozaj veľmi extrémne, ale som presvedčená, že cyklodoprava bude v Londýne a takisto v Bratislave bude napredovať
Je to teda naozaj veľmi zaujímavý fenomén, ktorý pozorujem, keď teraz som teda častejšie v Bratislave, čiže toto je teda môj syn a ako ideme na bicykli, ale teda chvíľu to trvalo, než sme sa dostali na bicykel, ale teda začal potom bicyklovať aj sám a teda to je tá sloboda toho, keď je človek nezávislý a môže sa sám bez problémov pohybovať. A za posledné roky musím povedať, že cyklodoprava alebo infraštruktúra cyklistická sa veľmi posunula v Londýne a sú tu aj veľa príkladov, ale veľa ľudí takisto aj tvrdí, že v Bratislave napríklad to nie je možné kvôli tomu a iným dôvodom. A ja by som vám chcela teda približiť Londýn, pretože to je 9 miliónov obyvateľov a je to naozaj veľmi husto obývané mesto, ale podnikáme určite štruktúrne kroky, aby sme teda toto naplnili a teda vedeli vlastne túto víziu a túto transformáciu takisto naplniť. Takže niekoľko príkladov z roku 2016. Sadiq Khan, primátor Londýna, teda menoval komisára pre cyklodopravu, ktorý teda bude, ktorý sa zaberáva na tieto strategické ciele a do roku 2041 80% ciest by malo byť buď peši na bicykli, alebo na bicykli, a to je naozaj veľmi ambiciózny cieľ, ale ako sme na tejto túr včera exkurzii videli po Trnave, že aj s hlavnou s hlavným architektom, že naozaj je to možné, ak je to tento kolektívny leadership prítomný, aj keď to je naozaj ambiciózny cieľ, ale myslím si, že naozaj veľmi chválim túto iniciatívu. Na začiatku pandémie sme podpísali teda 2-miliardové financovanie v rámci celej krajiny, nielen v Londýne, a zmena je možná, takže pozrime sa na niektoré príklady, ako sa implementujú teda zmeny a ako ich teda môžeme aj merať. Čiže toto sú naozaj veľmi kľúčové údaje a tú zmenu sme dosiahli tým, že sme zaviedli ultranízke zóny s ultranízkymi emisiami. To sú teda určité zóny, kde vlastne nemôžu ísť niektoré vozidla alebo teda niektoré motory, a to vlastne nám aj zvýšilo kvalitu ovzdušia v týchto oblastiach. Existuje veľmi veľa iniciatív. Hackney School Street je jedna z týchto iniciatív. To je vlastne 5 škôl, ktoré sa pridali do tejto iniciatívy za 2 roky, ktoré teda miestne úrady teda majú pod správou, a takisto 100 kilometrov dočasných segregovaných cyklochodníkov, a to je teda dvakrát dvojnásobnou rýchlosťou sa nám to podarilo ako pred pandémiou, a to je musíme vnímať naozaj túto krízu aj ako príležitosť, pretože to príležitosť, čo naozaj je, a tu sme naozaj všetci sa zišli, teda experti z tejto oblasti, ktorí teda naozaj vedia, že bicyklovanie je perfektné, je to teda, má to veľmi veľa výhod a tak ďalej, ale vidíme ale zároveň, že aj teda je tu tá klimatická problematika, ale potom existujú aj skupiny, ktoré sú v takej tej šedej zóne, ktoré by niečo chceli zmeniť na to svojom každodennom fungovaní, ale je to naozaj aj problematické pre nich urobiť tento krok, ale myslím si, že my všetci v tejto našej komunite kolegov, priateľov by sme mohli ich viesť a ukázať im príklad, a napríklad to je aj tou diskusiou o tých problematických veciach a s tým, s čím máme skúsenosti, ako napríklad v mojom prípade, čiže môj syn má astmu, takže museli sme takisto aj teda veľakrát chodiť do nemocnice s touto jeho chorobou, a teda ja som začala o tom hovoriť len pár rokov potom, pretože ako človek, teda ako rodič, samozrejme je to veľmi nepríjemné pre vás ako rodiča, pretože si to beriete osobne, čo robíte zle vy, a že teda je to moja chyba, že sa mu toto stalo, ale uvedomujete si, že tam je toľko environmentálnych aspektov, ktoré na to vplývajú, a takisto aj v spoločnosti, že to môžete naozaj otočiť a premeniť to na príležitosť, prečo je dôležité cyklodopravu viac propagovať, pretože keď sa pozrieme na štatistiky o kvalite ovzdušia v okolí základných škôl, a teda v Bratislave, ktoré by bolo naozaj veľmi dobré mať v Bratislave aj v iných mestách, tak naozaj viac rodičov si myslím, že by začalo počúvať, prečo cyklodoprava alebo bicyklovanie je naozaj také dôležité, a ja už som aj pár ľuďom
pár deťom ukázala teraz mestskú dopravu, mestskú, teda do, verejnú dopravu, teda električky, ktoré to absolútne, tieto deti to zatiaľ absolútne nepoznali a pritom je to naozaj veľmi jednoduché. A teraz by som teda sa presunula na tieto rurálne oblasti a aj keď myslím si, že mesta teraz sú naozaj stále najudržateľnejšie miesta pre ľudí na život, ale nie všetci žijú v mestách a nie všetci by aj mali v mestách žiť, takže je naozaj veľmi veľa vecí sa deje aj v rurálnych oblastiach a čo sa týka biodiverzity, ale teda kde ľudia naozaj sú stále odkázaní na auta. A budem hovoriť o Velocity, čo je vlastne projekt, ktorý začal ako súťaž v roku 2017 a teda to bolo, týkalo sa to národnej infraštruktúry pre Cambridge a teda nikdy sme profesionálne s touto ďalšou cyklistickou iniciatívou nespolupracovali a ten dal sa dokopy naozaj tým plánovačov a teda architektov a teraz všetci hovoria o mestách a teda do roku 2050 milión nových domov sa musí vybudovať v rurálnych oblastiach, ale teda kde sa vybudujú? Samozrejme v Oxforde alebo v iných teda veľkých mestách je to možné, ale je to naozaj veľmi veľký potenciál na to, aby sme sa tomuto problému začali venovať, čo sa deje v rurálnych oblastiach a to je teraz starnúca populácia. A takisto aj teda ceny, ktoré rastú aj v týchto oblastiach a myslím si, že teda tu je to práve naopak, ale takisto aj teda taká tá nezdravá závislosť od aut, ktorá teraz ešte počas rokov stúpala a teraz, čo sa momentálne deje v rurálnych oblastiach aj na Slovensku, je to, že máme tieto prímestské oblasti, alebo teda tieto dediny, kde sa popri cestách stávajú domy s parkoviskami a teda žiadnym pripojením na iné cesty, ale teda existuje aj iný spôsob, ktorý je o kompaktných obciach a prepojených obciach v rurálnych oblastiach, ktoré tvoria 85% v Spojenom kráľovstve a 18% ľudí žije v Spojenom kráľovstve v týchto oblastiach a teda tu je len 10 000 dedín, ale teda musíme sa zamerať na tieto základné princípy, ktoré sú, aby boli kompaktné takéto oblasti, aby teda ľudia neboli veľmi ďaleko od služieb a teda museli využívať auta na dopravu, ale takisto, aby sme vedeli aj túto interkonektivitu alebo túto prepojenosť zabezpečiť a dôležité je, aby tieto obce sa vedeli vzájomne podporovať cez túto prepojenú sieť a mali aj iné služby a mali teda služby, ktoré vedia ponúknuť si vzájomne. Trnava je, toto robí naozaj veľmi, veľmi rozumne, alebo teda je tu príležitosť na nový rozvoj a teda snaží sa podporovať teda projekty v meste a je to teda naozaj o teda nejakom odomýkaní alebo teda objavovaní priestorov, kde môžu vznikať nové miesta na bývanie a na prácu. A takisto je to aj o odolnosti toho rurálneho prostredia alebo toho vidieku, aby tam sa tam vedelo dobre žiť. Tuto je ten Cambridge-Oxford koridor na obrázku a toto je teda najrychlejšie rastúci koridor v Spojenom kráľovstve a je to naozaj veľmi profitabilné miesto, kde sa dá žiť, či už ide o inovácie študentov, alebo teda podnikanie. A ak sa pozrieme teda na túto budúcu železničný spoj medzi týmito dvoma mestami a teda na tie obce, ktoré sú medzi nimi a zameriame sa na to, ako by sme ich vedeli prepojiť na najbližšiu vlakovú stanicu, ale takisto ako by sme vedeli prepojiť aj obce jednotlivo, vzájomne a aby sme začali vlastne ich cikcakovo prepájať a vytvárať teda cyklochodníky cez polia a aby sme ich vedeli prepojiť tak, aby každodenne mohli ľudia chodiť do škôl alebo teda do práce alebo teda ísť na vlakovú stanicu a ísť vlakom do mesta, kam sa potrebujú dostať, ale vidíme, že teda to správanie alebo tie vzorce sa pracovné správanie sa mení ako cez pandémiu, pretože menej ľudí teda cestuje do prác každý deň, ale záleží aj na tom, aby sme urobili inkluzívnejšie tieto miesta.
the resource that we see in the countryside is the actual countryside is the toto je naozaj tá, toto je tá, ten vidiek, ktorý vidíme, ako je integrovaný, ale teda takisto sa podporuje aj to, čo tam teraz máme, ale musíme aktívne využívať aj na rekreačné aktivity tieto oblasti, aby teda tu vedeli tie komunity fungovať. A v tomto koridore máme veľmi veľa obcí, ktoré majú každé, sa zameriavajú na iné veci, čiže mohlo by sa to stať aj takisto nejakou turistickou destináciou, alebo nejaký poľnohospodársky turizmus a v rámci tohto klastra, aby fungovala aj taká zdieľaná ekonomika, aby teda jeden obec mohol napríklad ponúknuť zdravotnícke služby, na druhej obci by bol nejaký trh a teda takto by sa vedeli vzájomne podporovať. A aby to takisto prešlo až do nejakého sídliska, kde už by mohol byť nejaký cyklistický workshop, alebo teda rôzne nejaké akcie, kde by sa vedeli usporiadať. A aby sa dalo na bicykli prejsť vlastne medzi týmito obcami. A ten klaster, na ktorý sa pozeráme, tak vidíte, že vlastne tie vzdialenosti je možné bez problémov prechádzať aj na bicykli, takže nemusíte ísť 2 hodiny alebo 4 hodiny, aby ste sa dostali z jedného miesta na druhý, ale teda sú to naozaj taká tá nízka dojazdová vzdialenosť na bicykli, čo teda ľudia aj oceňujú na tom vidieku. A prišli sme s istým návrhom alebo teda rozvojom, kde vlastne tie rúžové polia, ktoré vidíte, sú návrhy, ako by sme mohli vytvoriť aj teda nejaké toto obydlie alebo tieto bývania blízko týchto oblastí alebo týchto obcí, a aby sa teda vytvorila aj nejaká nová existujúca infraštruktúra. Musíte sa tam dostať, máte 2 rôzne komunity a nie je tam žiadna interakcia alebo prepojenie medzi nimi. Všetko to súvisí s kompaktnosťou. A teraz sa pozrieme na isté typológie na základe existujúcich typológií vrátanie prístrežkov, pretože nemáme len krásne, teda možno aj také kôlne alebo také hospodárske priestory, ktoré je možné, kde môžeme samozrejme zmeniť ich účel a transformovať ich na niečo iné. Samozrejme, je tuto napríklad vidieť príklad dediny a rôzne iné typy, ktoré ako sa dostáva, teda dostávajú zásoby do dediny, aby sme a vidíme aj miesta, kde sú, ktoré sú bez aut. Môžete si povedať, že je to pekné, ale čo to je? To bola len súťaž ideí, nápadov. A väčšinu peňazí sme minuli na zorganizovanie, ale chceli sme, aby to napredovali a spustili sme aj manifest v roku 2019, kde sme zverejnili svoje princípy a dostali sme z Clarion skupiny, čo je skupina v Londýne, tiež financie. Williams dostal cenu za sociálne bývanie a máme aj partnerstva s Bromptonom alebo aj s organizáciami, ktoré majú k dispozícii príklady najlepšie. V praxi urobili sme tiež prieskumy v teréne, výsledky od našich architektov, niektoré zaujímavé veci, ktoré tam už fungujú. A toto je veľmi zahustená, ale veľmi malebná oblasť, dedina. Vidíme tu, máme tu parkovanie na kraji dediny, máme tu príklad aj z Kodane. A mám tiež z Oxfordského regiónu, kde sme máme stratégiu, toto je projekt, ktorý stále prebieha, pomáha,
kde je našim cieľom sa stať bezuhlíkový. Otvorili sme tu park a chceme podniecovať deti, aby využívali bicykl na cestu do školy. A po pár minút venujem Bernolákovu, ktorý mal vlastne byť centrom nášho programu a môjho príhovoru. Robili sme strategickú víziu pre Bernolákovo. Je tam 8 000 ľudí oficiálne, ale 12 000 je to skutočne, to porast, je to viac, teda 12 000 a porastie to možno na 20 000. Je to prvé z regiónu mesto, ktoré spustilo takúto víziu. Toto je typický štýl prímestského rozvoja na okraji Bratislavy, ktoré môžete vidieť. A 17 kilometrov je Bernolákovo vzdialené od Bratislavy, čiže dochádza sa odtiaľto. Museli sme sa na to pozrieť z iného pohľadu. Je to v súčasti klastrová obec. Máme tu aj lúžne lesy, ktorý je dôležitým biotopom. A tak sme sa pozreli na to z vyššej úrovne a prišli sme s prístupom z vyššej úrovňovej stratégie a pozreli sme sa na to v detaily, ako a použili sme ideové princípy, čo chceme dodať. Nemyslím, že mám čas na detaily, ale pozreli sme sa na krajinu, ktorá bude obmedzovať rast a chceli sme jej dať istý rámec rastu, aby sme vytvárali nové bývanie a hovoríme o zintenzívnení železničnej dopravy, staníc a prepojiteľnosti s bicyklami. Ten multimodel, o ktorom ľudia hovoria, bol využitý bicykla. Bicykla, vlaku a zase bicykla alebo pešej chôdze. Toto je hlavný, teda tento generál, ktorý vyvinieme ako the local authority and poverenie od lokálnych úradov a zakorporujeme to do aktuálneho plánu. Môžete vidieť, že máme tu kompaktnú alokáciu. Hovoríme o cyklokoalície also out with us on the strategy for cycling. A teda stratégiu pre prepájanie a je to naozaj aj o tom, aby sme vytvorili nejaké takéto malé veci lokálne, nielen veľké námestia, ale aby sme teda aj tieto quick win mohli dosiahnuť, ako môžeme transformovať oblasti alebo túto typológiu bývania, aby sa presunula a že už tých 40% netvorilo cesty a teda to vidíte teda aj na pravej strane. A ak teda sa pozrieme na podrobnosti a teda rôzne typológie, čo sú vlastne kombinácie tých existujúcich bývania, ale takisto vnútrobloky a teda aj rodinných domov a teda rôzne kombinácie. Všetko, táto prezentácia je verejná, je dostupne verejná online, ak by ste sa chceli pozrieť na detaily tohto projektu a môžem vám potom aj ukázať niektoré veci, na ktoré sme nestihli, že ako by to, tuto vidíte, ako by to malo vlastne vyzerať, ako by sa teda mali transformovať tieto kľúčové nejaké body v obci alebo v meste a to je všetko. Z mojej strany ďakujem. Áno, ja teraz len pomenujem, niektoré veci sme v časovom skloze, my to vieme. Hej, a ja som sa ostýchala prerušiť takú skvelú prezentáciu, v podstate každá prezentácia je skvelá. Ja teraz presmerujem tie otázky, ktoré by boli v tomto momente na Petru do tej kávovej prestávky. Toto je Petra Marko, viete teraz už, čo všetko dokáže a čo dokázala, takže si ju odchyťte, konzultujte, ale jednu otázku na teba mám a skús krátku odpoveď. A aké je to vlastne osloviť a pracovať so samosprávou malej slovenskej obce alebo sídla, keď človek prináša komplexný a vizionársky prístup?
Tak musím povedať, že v prípade Bernolákova zatiaľ sme teda prišli do toho štádia, že sme vyhrali súťaž, ale mali sme niekoľko stretnutí a teraz je plánované stretnutie vlastne na tú ďalšiu fázu. Musím povedať, že som bola veľmi, veľmi pozitívne prekvapená vlastne touto iniciatívou. V tomto prípade naozaj ten client leadership prichádza, musí prísť zhora, pretože vlastne vôbec by tento brief nebol, táto súťaž by nebola, keby obec nemala záujem. A čo bolo vyzdvihnuté v tej súťaži o našom návrhu, bolo práve ten komplexný prístup vo všetkých rovinách. Takže vlastne nefokusujeme sa len, ako teraz budú vyzerať tie domčeky, alebo ako to bude jedno námestie, ale v podstate snažíme sa uchopiť ten rozvoj zhora a takisto až do posledného detailu. Takže teším sa na ďalšiu spoluprácu a akurát včera mi písali, že v júni máme stretnutie ako takých kick-off na tú ďalšiu fázu. Super, veľká vďaka ešte raz. Ďakujem pekne.